chlapík tam spravil takú malú firmu Jim Beam indickú. Takže keď budete si kúpovať v Indii protein Jim Beam, tak to nie je od nás. Dalibor pronajmul Boeing 737 celý, naskládal do toho lidi z Jim Beamu a odletěl do Neapole. Ja som balil v podstate v plných začiatkoch, keď som očakával, že príde 100 objednávok a prišlo 700. My vás vítáme u nový epizody a zároveň nový série Rest Day podcastu. Já jsem Jakub Angel, se mnou je tady Honza Liška, Lucka Minářová. Naše nová tvář vlastně v nový sérii. A hlavní CEO Jim Beamu. Dalibor Cicman. Správně. Lucko, vlastně býváš nervózní takhle? Jakože úplně ne, ale musím říct, že nejsem zvyklá nahrávat podcast před lidma, že většinou jsem sama ve svém studiu a tak, takže to je tak jediný, z čeho jsem trochu nervózní, ale díky tomu, že se s váma znám a prostě vím, jaký je to s váma kecat, tak si myslím, že to bude v pohodě. Oni jsou takový friendly už, ale... Oni jsou zlatý, že jo? Ty jsi říkal, že už si byl před publikem třeba 2000 lidí, takže tohle je pro tebe v klidu. Nebyláš nervózní vůbec. No, myslím, že fajn. Každopádně, proč jsi tady? Jednak jako jsi majitel celého Jim Beamu, ale já jsem si právě řekl, že by bylo fajn projet celou tu cestu, nejenom Jim Beamu, ale zároveň tvojí, protože jsi zároveň velice úspěšný podnikatel. Takže když jsi měl nějak krátce představit, kdo je Dalibor Cicman? OK, tak nezavolali ste ma kvôli môj YouTube kanál? No to taky, k tomu se dostaneme, Dalibore, určitě. Tak už pár mesiacov môžem povedať aj YouTuber. Kolegové vlastně jsme teď. Co chvilku tady budeš ty místo mě. A pak slovejko Dalibor 5. No to bychom skončili všichni. Myslím, že ešte nemám takéto čísla, ale asi by som sa predstavil ako podnikateľ, inovátor, manažér, otec, manžel, čo ešte také. No a pred 10 rokmi a pár dňami som založil Jim Beam. No vlastně výročí 10 let Jim Beamu bylo, kolikátýho přesně to bylo? A my ste to dali, že 1.5. 1.5. My jsme to vlastně oslavili v Neapoli, že jo? K tomu se taky asi časem dostaneme k tomu eventu. A já to řeknu rovnou, já to nevydržím. Dalibor vlastně uspořádal nejenom pro influencery a pro manažery a tak dále, ale pro celý Jim Beam, tam bylo kolik? 400, přes 400 lidí? Nebo do 400. No, tak kolem 400 lidí. Dalibor je přesnej s číslama, takže 400, musí 397. Ale vzali jste nás vlastně do Neapole, což byl neskutečný zážitek. My vlastně my všichni z toho máme vlogy, 3 stejný vlogy, ale stejně se podívejte na všechny. Hej, vlastně Dalibor taky 4 máme. David Lu taky. David Lu taky, jo. Ještě Iman, no. Máte toho dost na výběr. Ale byl to neskutečný zážitek a tam jsme právě slavili 10letý výročí založení firmy. Takže to bylo skvělé. Ale předám slovo Kubovi. Každopádně, ještě než půjdeme k Jim Beamu, abych šel úplně k tvým kořenům, ty vlastně pocházíš z Košic, nebo přímo jako je Jim Beam? Narodil som sa v takom menšom meste pri Košiciach, ale ako žijem tam vyše 20 rokov. A ty jsi byl nějak vedený jako rodičema k tomu podnikání, nebo kde jsi bral jako inspiraci k tomu? Tak od malička som vnímal mojich rodičov, ktorí obaja sú podnikatelia. Čiže od mála som to videl a začal som už podnikať počas strednej školy, čiže myslím si, že boli môjim takým vzorom alebo inšpiráciou v úplných začiatkoch. Takže oni tě jako směřovali k tomu už tak nějak odmala. A mě by hrozně zajímalo, co bylo třeba to první podnikání, který ty jsi měl. Hej, tak to prvé podnikanie bolo, že ja som programoval web stránky a najprv si ma najal chlapík cez fórum, že ja mám ako robiť za ňo. A potom som zistil, že sa to dá aj otočiť, že ja si budem zháňať zákazky a bude niekto za mňa programovať. Hezky. A to už bylo na střední, takže ti bylo třeba jakých 17, 16. A byla to i první práce tvoje? Mal som nejaké asi drobné brigády v detstve, ale nič tak ako zásadné. Nebol som nikdy akože mimo firmy, ktorú vlastním zamestnaný. Jasně. A ty jsi i studoval jako v tom oboru? Nebo co byla ta střední, případně vysoká? Ja som začal študovať finančný manažment
ale veľmi ma bavila informatika, tak som si popri tom hodil druhú vysokú školu a už externe aplikovanú informatiku. A potom som po finančnom manažmente si ešte dal PhD z Business Intelligence riešení pre e-commerce a približne v tom období som zakladal už Jim Beam. A kdyby třeba mladý člověk chtěl nějak podnikat, doporučil bys mu právě spíš nějaký školy, anebo prostě spíš praxi a zkoušet a brát inspiraci jako od nějakých úspěšných lidí? Veľa ľudí to podľa mňa stavia do pozície, že si to akože vylúčuje sa to, že škola a skúšanie. Ja to mám ako v hlave opačne, že proste počas školy nemusíme si klamať, je tam dosť času. Čiže myslím si, že práve keď niekto študuje na univerzite, vtedy je tam dosť času skúšať, podnikať a myslím si, že keď aj nevíde to podnikanie, tak dá to veľa vedomostí potom alebo aj praktických skúseností do aj zamestnania. Čiže ja by som každému odporúčal to skúsiť počas školy a v dnešnej dobe digitálnych technológií a internetu sú tam minimálne vstupy do toho podnikania, čiže nie je nutné zobrať hypotéku na dom rodičov, ale môžete ísť s pár korunami do toho. Kdyby si nepodnikal v rámci Jim Beamu, tušíš, co by bylo to jiný? V čem bys podnikal? Tak v tej dobe, keď som zakladal Jim Beam, tak ja už som prevádzkoval viacero e-shopov, čiže veľmi pravdepodobne nejaký e-commerce e-shop. Něco jiného. A ta první myšlenka Jim Beamu vznikla teda v jakém roce? To bol, myslím, že rok 2013. Za mnou prišiel kámoš s tým, že ako aj ja, aj on sme vtedy cvičili, no ale že by bolo super otvoriť e-shop s doplnkami výživy. Ja som si hovoril, že to je úplná blbosť, že tu už je kopec takých, že to akože nedáva zmysel robiť ďalší e-shop s doplnkami výživy. No a potom som si akoby uvedomil, že ten business model, ktorý Jim Beam robí, tak v tej dobe bol relatívne inovatívny v tomto regióne. Direct to consumer sa mu hovorí. To znamená, že firma vlastní aj značku produktov a tým pádom môže ako mať dopad na zmenu či už zloženia, packagingu produktov. Zároveň sa odbúra časť supply chainu, čiže nie je potrebný výrobca, veľkoobchodník, maloobchodník, ale firma, keď to má pokryté celé vo vlastnej réžii, tak častokrát je to efektívnejšie. A tento business model sa ako javí v posledných rokoch, že je efektívnejšie než štandardné také multibrand obchody. A toto bolo v začiatkoch toho Jim Beamu taký, si myslím, že dosť akoby hlavná motivácia sa do toho pustiť. A zároveň to bolo aj, si myslím, že jeden z dôvodov tých akoby prvých úspechov tej firmy. A Jim Beam vlastně začal tak, že neměl svoje produkty, to bylo vyloženě e-shop a prodaly se tam různý značky, jak to je i dneska, ale ještě neměl svoje, že jo? Prvý deň 1 to bolo tak, že ja som, akože, ako som teraz odporúčal, nezobrať si hypotéku na dom rodičov, tak tiež som takto chcel začať podnikať. No a ten business model je celkom kapitálovo náročný si rozbehnúť vlastnú značku, čiže ten prvý deň 1 my sme skúsili iba kúpiť 4 značky doplnkov výživy a začať to predávať, že ako to vlastne bude fungovať. Tomu sa hovorí v agilnom projektovom manažmente, že minimal viable product, že proste niečo minimálne vypustiť vonku a zberať feedback z trhu a zaiterovať, niečo sa akoby ponaučiť a skúsiť nejakú ďalšiu iteráciu. No a po pár mesiacoch som akoby dospel k rozhodnutiu, že mal som pravdu, že je to blbosť robiť ďalší multibrand z toho, ale keď prídeme s tou inováciou toho business modelu, tak vtedy by to mohlo dávať zmysel. A po pár mesiacoch fungovania sme kúpili takú malú slovenskú firmu, ktorá zase mala už roky, robila vlastné produkty, čiže oni vedeli, že ako navrhnúť produkt, ako navrhnúť zloženie, mali vlastné produkty, mali registrácie, komunikácie s úradmi. Ja som bol v tej oblasti úplný laik, čiže toto bola taká vstupenka do sveta, že ako robiť tieto produkty. A co byl úplně první produkt, který si dal vyrobit v rámci Jim Beamu? To sa nedá povedať, že úplne prvý, ale my sme v podstate kúpili tú značku a ona mala nejakých 40 produktov a my sme ich postupne všetky rebrandovali a boli tam všetky tie základné veci, že srvátkový proteín, kreatín, monohydrát, BCAčky a všetky tie základné produkty.
A kdy přišel takovej ten, jestli si vybavuješ nějaký moment, kdyby přišel takový zlom, že jsi řekl, že to možná je větší, než si čekal, nebo že jestli se stala třeba moment, že ty objednávky, že ta poptávka byla tak velká, že jste vlastně nevěděli, co s tím dělat a přišel nějaký takovýhle moment? Väčšinou, keď ako, to už robíš, tak si neuvedomuješ také akoby zlomy, ale tie prvé mesiace si pamätám, ešte tam bola ďalšia taká vec, že tie sociálne siete v tom roku 2014 oni boli ešte v plienke, že vtedy sa vôbec nehovorilo o influencer marketingu, keď už boli samozrejme existovali sociálne siete, ale aj veľké firmy ako napríklad banky sa báli inzerovať na Facebooku, že čo to je za novú platformu, že my tam ako nedáme rozpočet a boli takí ešte ako sa toho obávali. No a to bola na druhej strane príležitosť, čiže my sme vtedy dali nejaké peniaze do sociálnych sietí a tým, že tam nebola konkurencia, tak za pár eur sme mali veľký zásah. No a tie prvé mesiace toto nám významne pomohlo, že sme si platili sociálne siete a robilo to akoby reálne, že veľký zásah za málo peňazí a bolo to také, že proste, že nič a zrazu, že 300 objednávok. OK, máme 300 objednávok, ako to zbalíme? No, jasne. Potom zrazu 500 objednávok, 700 objednávok. No a proste také výzvy, že nestačí iba pozbierať objednávky. A to na začátku jste to dělali sami, že třeba i ty si balil? Ja som viackrát balil, ale nikdy som nebalil akože za štandardných okolností. Jo. Ja som balil v podstate v úplných začiatkoch, keď som očakával, že príde 100 objednávok a prišlo 700. Potom si živé pamätám, keď sme začali predávať arašidové maslo, vtedy som balil. A niečo akože strašne zapíkovalo, že neviem čo, Black Friday, tak vtedy som balil a to inak robím doteraz. A z toho začátku vlastně vy jste působili jenom na slovenském trhu, nebo jste rovnou šli na Československo? Ja už som mal predtým skúsenosť s e-commerce, ako s geografickou expanziou, že už som vtedy prevádzkoval české, maďarské, poľské e-shopy, čiže my sme asi po roku fungovania rovno púšťali Česko, Maďarsko. Jo. A jestli se nepletu, tak Česko je číslo 1 pořád? Áno, Česko je jednotka. Ako my máme tak, že z nejakých 5 trhov máme 80% tržieb, čiže Česko, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko a Poľsko. To je taká 5. Jasně. A vy jste zároveň byli, nebo já to tak vnímám jako like, že jste byli jedna z prvních firm v tomhle oboru, která se naplno pustila do influencer marketingu. Co vás k tomu bylo? Protože si myslím, že to taky jako hodně pomohlo a předběhli jste dobu vlastně. Tvoříme tady tu komunitu a myslím si, že takovouhle komunitu nemá žádná konkurenční firma. Ať už se podíváme na Extrafit, na firmy, které tady byly mnohem díl, tak mi přijde, že v tomhle ohledu zaspali strašně dobu a mají takový staromódní názory na to. A proč jste se rozhodli jít tou cestou influencer marketingu jako první? Tak úplne taký prvý input bol, že ja som si analyzoval, že ako vyzerá táto kategória a podobné firmy v rôznych častiach sveta. Čiže som použil Google Translate a išiel som Južná Korea a v tých ich znákoch som pozeral, že aké tam sú e-shopy s doplnkami výživy a analyzoval som ich finančné výkazy, že ktoré nejak overperformujú trh, ktoré idú štandardne s trhom. No a následne som analyzoval tie weby, ktoré overperformujú trh. A tam bol spoločný pattern, že oni mali väčšiu návštevnosť do sociálnych sietí než z iných zdrojov. No a to mi akoby prišlo, že to je ten akože spoločný pattern, možno aj kľúč. Neviem, či to je kauzalita alebo korelácia, ale proste prišlo mi to, že to bude akože správny prístup sa zamerať na sociálne siete v tých začiatkoch. A ten influencer marketing, ja to osobne nevnímam, že to je akože stand alone, že to je proste, aj teraz robíme na kanál Rest Day a proste nie je to akože úplne tak jednoznačne zadefinované. Robíme kopec kontentu spolu na Jimbeam kanál, vy robíte kopec kontentu, kde je nejaký product placement, robíme offline eventy, čiže ako ja osobne to nevnímam, takže že tu je akože ostrá čiara, že toto je influencer marketing, ale tak akoby veľmi high level, že to je komunikácia na sociálnych sieťach alebo marketingová komunikácia, že máme nejaké zaujímavé informácie a chceme ich zdieľať so svetom. Já jsem totiž zaznamenal, to už je třeba rok zpátky, na mě neustále vyskakoval na sociálních sítích nějaký samozvaný marketingový guru, který tvrdil, že influencer marketing je k ničemu a nefunguje. A vlastně mně přijde, že
není to úplně hloupý názor, ale je hrozně moc cest, jak ten influencer marketing dělat. A pokud to člověk dělá dobře, tak evidentně to funguje. My to vidíme, že jo, vy to vidíte. Tak ako ja osobne to vnímam, že alebo v zahraničí sa to označuje často pojmom content creators, že ako tvorcovia obsahu. No a primárne ten obsah môže mať množstvo pridanej hodnoty pre ľudí. Či už to je edukatívny obsah, môže to byť zábavný obsah, môže to byť obsah, pri ktorom si akože ľudia oddychnú. A toto akože stále bude fungovať, že to je z môjho pohľadu niečo ako rádio alebo televízia, ale v roku 2024. Jasně. Mě by strašně zajímalo, ty jsi tady popisoval nějaké rozhodování ohledně toho influencer marketingu, že jsi díval na jiný weby a počítal si s různý věci. Zní to, že jsi hodně analytický člověk v rámci toho rozhodování. Děláš někdy rozhodování v rámci firmy jako na základě té intuice, to toho, co jakoby cítí, že ti říká spíš to srdce než ty čísla a ten mozek, nebo je to vždycky jako postavený na číslech? Tak môj akademický background je čísla. Zní tak? Ale vo svete je strašne veľa nedigitalizovaných vecí, kde sa nedá rozhodnúť na základe čísel. Čiže keď, dajme tomu, že robím pohovor, tak ja neviem si dať do tabuľky všetky parametre toho uchádzača. Ale rád bys. Že jo? Vidíme ti to v očích. Zatiaľ neviem. No a vtedy nastupuje intuícia. Alebo potom druhá vec je pri že extrémne komplexných rozhodnutiach, že ideme zásadne nejak posúdiť stratégiu v kontexte niekoľko rokov, tak vtedy ako je vhodné sa oprieť o číslo ako podklad, ale na konci sa to častokrát ako také veci nerozhodnú explicitne podľa čísel, dá sa aj na intuíciu. Mě ještě zajímalo k těm počátkům Jim Beamu ten samotný název. Protože hodně lidí to má spojený. Teď už tolik asi ne, tím, jak je Jim Beam velký. A dřív měli Jim Beam spojený prostě s tím alkoholem, s tou whisky. Má to spojitost? Ten a mysleli jste třeba, když jste se rozhodli pro tuhle značku, napadlo vás, že to vlastně je podobný název? Jako... Napadlo. Bylo to do jistý míry třeba jako naschvál? Nebo... Bolo to náschvál, aby som možno predstavil ten premyslený plán za tým, že možno si niekto myslí, že som iba takto pil whisky a povedal si, že to je vynikajúci nápad nazvať takto fitness firmu, ale veľa ľudí vyberá názov podľa nejakej páčivosti, že toto sa mi páči, že toto mi príde cool slovo, toto mi príde ako trendy, ale to nie je účel názvu. Názov by mal odlíšiť a vedieť ľahko identifikovať, ľahko si na neho spomenúť. Čiže je veľmi vhodné mať, dajme tomu, že krátke názvy, nejaké catchy názvy a hlavne originálne názvy. Že je veľmi nevhodné, ak si dáte veľmi podobný názov ako nejaký konkurent a podobne. No a pri tom slove odlíšiť, to je celkom zásadné, že v tej dobe my sme chceli spraviť positioning tejto značke, že to nie, v tej dobe ešte možno rok 2014, neviem, či si to pamätáte, ale bola taká doba, že ten ako keby celá tá kategória bola veľmi úzko spätá s kulturistmi, s bodybuildermi a akoby veľkými svalmi a všetko bolo také silne maskulínne. No a my sme vnímali, že na trh prichádzajú noví zákazníci, že tá kategória bude pre bežných ľudí, pre manažérov, pre ako random populáciu a že prísľub tejto kategórie nebude, že budovať obrovské svaly, ale že zabezpečí si nejaké dlhodobo udržateľné zdravie. No a to bola tá logika, že my chceme sa zapozicionovať veľmi ako keby tak lifestyleovo, zábavne, oddychovo. Tam, keď sa vymýšľa ako takým profesionálnym spôsobom názov, tak jedna vec je, že či sa dá registrovať doména, alebo proste domény vo všetkých krajinách, potom či to slovo neznamená v nejakom jazyku niečo. A potom je tam častokrát taký akoby emocionálny positioning, či tá značka je zábavná alebo vážna, či je maskulínna, femína, či je, dajme tomu, pre profesionálov alebo pre bežných ľudí. No a v tomto sme si akoby zvolili taký jasný positioning, že chceme pozicionovať túto značku ako zábavnú, oddychovú pre novo prichádzajúcich zákazníkov na trh. No a takto, a ten názov bol veľmi v súlade s týmito cieľmi a ja si to akoby relatívne živo pamätám, že vtedy to bolo zároveň až také, že šokujúce, že proste aj všetky tie weby sa volali, že protein.sk, kulturistika.com a tak, no toto nie je
úplne ideálny typ na názvu firmy, ale proste väčšinou boli Megamas 4000, Mutant 3000 a takéto ako... Přehnaně maskulinní. A my sme v tom dali Jim Beam a že what the fuck, že jak si to dovolujú, tak to nazvať firmu. Firma sa má volať Mutant Mas 3000. Ale to je super, protože to by mě zajímal i třeba váš jako první kontakt s Jim Beamem. Jste zaznamenali, jako zaevidovali, že ta firma vůbec existuje. Já si to doteďka pamatuju, kamarád, to bylo třeba v roce 2016, si myslím, na začátku někdy, tak přišel s tričkem Jim Beam. Já si za ním šel, říkám, ty vole, co to je? Ale přesně si pamatuju, že jsem měl tuhletu what the fuck reakci, že jsem si řekl, co to je. Víš, ale nechala to ve mně jako nějaký pocit. A vlastně rok na to jsme spolu začali spolupracovat. Takže velmi rychle, třeba rok, dva vlastně po založení už jsem to evidoval nějakým způsobem. Aj tak tam je skvelé, že ten názov je dosť zapamätateľný, že my máme nulový market share na americkom trhu, ale keď sa akože bavím s nejakými Američanmi z tohto industry, tak všetci nás akoby vnímajú kvôli tomu, že sa ľahko pamätá ten názov. A to je pravda, protože to jsem řešil taky s americkýma kamarádama, že dělám s touhletou firmou a oni automaticky že si mysleli, že to je ten alkohol, ale zase vyvolá to v nich nějakou emoci a zapamatujou si to, no, chytrý. Za mě třeba ty trika byly dobrý marketing, byly všude. Jo, tak byste je dávali zadarmo, že jo, ke každý objednávce. To je prostě geniální. My ich dávame stále zadarmo, ale teraz ich dávame viacej v Taliansku. Jo. No jasně, k tomu se ještě dostaneme, k té expanzi. No, Jim Beam je vlastně teď v kolika zemích aktuálně? 13? V 16. 16 už. Jak probíhá taková ta selekce té země, že kde je ta díra, kde to poroste, jak probíhá vůbec ten proces? Hej, tak tomu sa hovorí v angličtine, že je akoby, alebo sú také hlavné dve expanzné stratégie a my sme použili tu, že pôjdeme najprv na underserved markets. To je možno veľa ľudí nevie, ale napríklad firma Bolt je estonská firma, ktorá nie je v USA, ale napríklad je veľmi silná v Afrike. No a to je stratégia, že ide sa na trhy, kde je už dopyt a nie je až tak sofistikovaná konkurencia, tá ponuka. Čiže my sme po Československu a Maďarsku, tak sme išli takým juhovýchodným smerom Rumunsko, Bulharsko, Grécko, sme v Bosne, Srbsku, na Ukrajine. A ešte som zabudol na Chorvátsko, Slovinsko. No a toto sú trhy, ktoré sú podľa tej stratégie, že je tam kúpna sila, ale tá konkurencia nie je až tak sofistikovaná, nie je až tak veľká. No a potom taká relatívne veľká challenge bol poľský trh, lebo ten je akoby relatívne že veľký, vysoko konkurenčný. A myslím si, že bol skvelý ťah, že sme ho púšťali ako jeden z posledných, lebo my v čase, keď sme robili tú geografickú expanziu, tak sme boli akože ešte malá firma, ale keď sme už vyrástli a boli sme jednotka na relatívne veľa trhoch v top 3, tak potom keď už sme púšťali poľský trh, tak sme boli o mnoho väčší než najväčšia poľská firma. Možno čo je také akoby zaujímavé ešte na Jim Beame je, že my sme jedna z malá, asi jediná firma v tomto regióne, strednej a východnej Európy, ktorej sa podarila geografická expanzia, že ani v Taliansku, ani v Nemecku nie je firma v tejto kategórii, ktorá je že, vo veľa krajinách. Čiže my sme tým pádom už boli veľká firma oproti lokálnym konkurentom a vtedy sa akoby to celé robí ľahšie, keď je viac peňazí, väčšie budžety. Vlastně co se týče Evropy, tak Jim Beam je aktuálně na 4. příčce. Toto sa dosť ťažko definuje kvôli kategóriám, že keď zarátame, že robíme trička a zarátame tam firmu Nike, tak samozrejme nie. A že tam je ešte celkom zaujímavá vec, že my si dosť veľa kupujeme dáta a dosť kvalitne sa napočítavajú offlineové dáta rôznymi prieskumy a tie online dáta sú dosť ako také sú na to metódy, ktoré sú také, že niečo sa spočíta a zvyšok sa odhadne a väčšinou tam vychádzajú dosť zlé odhady. No ale čo sa týka ako keby kategórie digital first značiek, čiže značky, ktoré sú zamerané primárne na online, tak tam sme aktuálne na 4. najväčšia firma v Európe, ale tam ešte nutno spomenúť, že niektoré tie firmy ktoré sú pred nami, majú tržby aj mimo Európy, čiže keď sa to zaráta, tak by sme boli možno vyššie. A Jim Beam má jako plánuje expanzi třeba Amerika a takhle? Ne, teraz to nemáme v pláne. Teraz máme v pláne trhový podiel v Nemecku, ale ako
keby z dlhodobého hľadiska sa zase pozráme obdobne na celý svet, čiže robíme si analýzy Blízky východ, India a rôzne ako keby ďalšie také časti sveta. India, jo. To máme celkom akože zaujímavý case, lebo my sme si všade kúpili domény, ochranné známky, ale okrem Indie. Tam už to existuje. A chlapík tam spravil takú malú firmu Jim Beam indickú. Takže keď budete si kúpovať v Indii proteín Jim Beam, tak to nie je od nás. Já jsem se snažila schánět protein na Srí Lance a bylo to docela komplikovaný, ale fakt tam měli takovej prostě ten typický kulturistický obchod, co tady byl třeba prostě před 20 lety, úplně prostě všechno okoralý, opadaný a fakt se jako nějaký protein tam se nadal, ale taky třeba jako typ na místo. Ale my jsme se vlastně bavili teďka v Itálii. Já jsem se tě ptal, jestli ty si čekal, že se dostanete takhle vysoko a že to takhle všechno poroste. A ty si říkáš, že sám si byl překvapený, že vlastně nečekal si to v takovýhle míře. Co si myslíš, že odlišilo vás oproti třeba konkurenci v tom, jak jste schopni expandovat a rychle růst? Je to akože veľmi zložitá otázka, lebo to je asi strašne veľa rôznych faktorov, čo mohli to ovplyvniť a možno aj konkurencia robí množstvo skvelých vecí, čo my robíme horšie, čiže veľmi ťažko sa to takto posudzuje. Ale ja si myslím, že v tých začiatkoch nám veľmi pomohlo to, že sme mali tým, ktorý bol skúsený v e-commerce, čiže ako ja som to robil roky, viacero mojich kolegov so mnou spolupracuje dlhšie, než existuje Jim, čiže viac ako 10 rokov. Čiže sme boli ako keby e-commerce špecialisti a zároveň sme získali tou akvizíciou, kúpou know-how, ako robiť tieto produkty a táto fusion týchto dvoch odvetví si myslím, že nám dosť pomohla. Keď sa pozrieme častokrát na ľudí, ktorí zakladajú doplnky výživy, tak oni sú častokrát firmy s doplnkami výživy častokrát sú experti v tomto akoby produkte, ale nie sú až tak možno experti v e-commerce. Mě vlastně zajímalo, že když se teda rozhodl, že půjdeš tímto směrem, jestli se i začal edukovat jako tím směrem té sportovní výživy a tak dále, nebo jsi to nechal na nějakých jiných lidech? Určite áno, ale ako keby ja zďaleka nie som akože nejaká uznávaná autorita v našej firme v tomto obore. Čiže máme množstvo o mnoho väčších expertov v tomto. Mě zajímalo, jaký je tvůj oblíbený produkt Jim Beamu, který je fakt u tebe jednička. Hej, tak ja si každý deň dám Just Way. A nemám štandardne rád vanilkové príchute, ale myslím, že vanilková príchuť nám naozaj vyšla. No a ja fakt nakupujem toho veľa v Jim Beame. My taky. Máš tu ledovou káť doma? Ale už roky ako keby idem každý deň D3, Omegy a takéto akože relatívne bežné veci. Pred pár rokmi som zaradil ashwagandu, čiže... Používáš třeba produkty od konkurenční značky nějaký? Občas, ale ja to robím tak, že si nakupujem u rôznych konkurentov, ale keď ešte možno konkurentov. Ja nakupujem skôr v firmách viac menej, s ktorými si nekonkurujeme, že americké, britské, nemecké, častokrát francúzske, aby som chcel akože navnímať, že ako funguje celý ich zákaznícky proces a keď už mám doma tie produkty, tak ich použijem. Zajímavé, jak vlastně vypadá takovej, asi nemáš úplně každý den stejný, ale jak vypadá den CEO firmy. Protože já hádám, že toho je hodně jako náročný časově a jak to vlastně skloubit všechno, jak vypadá vlastně tvůj den. Tak mám nejaké akoby, ja sa snažím, alebo myslím si, že práca ako keby riaditeľa firmy je častokrát veľmi kognitívne náročná, čiže snažím sa ako mať dobrý nejaký health režim typu, že spať stále v rovnaký čas, to by som možno odporúčal každému. Veľakrát, keď sú ľudia mladí, tak to zanedbávajú, ale častokrát dôjdu do veku, kedy si uvedomuje, že to je naozaj potrebné a že ten druhý deň je potom akože má to významný dopad, čiže snažím sa držať si nejaké zdravotné rutiny a ten spánok beriem akože úplne kľúčovú vec. Napríklad, keď mám že horší spánok, tak ja si normálne, že zruším ťažké meetingy alebo oddialím zásadné rozhodnutia. Keď musím niečo akoby rozhodnúť, tak radšej to nerozhodnem, keď nie som úplne totálne akože fresh a 100% akože výkon.
No a týmto akože začína, čiže nejaká spánková rutina, potom mám nejaké ranné rutiny a približne o 8 prídem do práce a mám naozaj že veľa meetingov, čiže veľakrát sa stretávam. Tá pozícia riaditeľa má také dve časti, že častokrát sa ku mne eskalujú problémy z nižších pater, že tam je s týmto problém, tam je s týmto problém a keď sa to akože nevie nejak vyriešiť, tak to ide až ku mne. A veľká časť je nejaký problem solving, ale je to častokrát také ubíjajúce riešiť stále problémy. Čiže ja sa úmyselne snažím si riešiť môj kalendár, aby som toho mal vždycky menej ako 50% problem solving a potom 50% a viac sa snažím alokovať môj čas do projektov s nejakým najväčším potenciálom, čiže napríklad tá geografická expanzia, v tom som častokrát intenzívne angažovaný a toto mi častokrát aj spôsobuje nejakú takú radosť z práce, čo je tiež určite veľmi dôležité. To znamená, že třeba vstáváš v jakou hodinu? Máš nějakou vyloženě stálou hodinu? A ty si vlastně i trackuješ, že jo, spánek. Hej. Oura Ring. Asi žiadna novinka. Ja mám budík večer, aby som akože stále v rovnaký čas išiel spať. A ráno mám budík taký, že už dávno som hore a mám to iba, aby som kľudne spal, že nezaspím. No a snažím sa ísť spať každý deň o 11. hodine a tým pádom sa každý deň zobudím o nejak 6:30 alebo 6 niečo. Ty jsi sám říkal, pochopitelně je to hodně kognitivně náročná práce, stresující práce. Co děláš pro to, aby si tak jako, jak se říká, upustil páru, aby si snížil tu hladinu stresu? Máš nějaký třeba coping mechanismy na tohle? Lifehacky. Lifehacky? Tak dieťa napríklad. Na němu pouštíš páru, jo? A tam si snižuješ stres ešte, jo? Čas s rodinou mám, teraz bude mať moja dcerka 6 rokov, tak to je taká akoby veľká radosť a vysoká priorita v mojom kalendári. Jasne. A zároveň to je ako keby taký, že beriem to, že to je dobre strávený čas a zároveň veľmi taký akoby relaxačný. Čiže toto si myslím, že toto vnímam akože významnú prioritu. A kedysi som dosť zanedbal cvičenie. A keď som založil fitness firmu, tak som najzásadnejšie pribral v mojom živote. Tak teraz už to vôbec nepodceňujem, čiže každý deň sa snažím mať nejaký kalorický výdaj, nejakú aktivitu. Jasne. Co sú tvoje oblíbený kalorický, nebo způsoby, jak zvýšit kalorický výdej? Běháš nebo cvičíš? Nebo... Cvičím, máme vo firme rôzne bootcampy, jogy, rôzne typy tréningov, ale robím aj silový tréning, tak to relatívne kombinujem. Hybrid athlete, ako sa teraz hovorí. A ty si vlastně říkal, že jestli se nepletu, jak jsme se bavili, tak ty se neustále vzděláváš. Pořád se snažíš nějakým způsobem vzdělávat. A ty si říkal teďka, že studuješ zároveň, nebo děláš si nějaký kurz teďka v Anglii, nebo... Myslím, že som ti spomínal, že som si dal prihlášku. No. Aha. Dal som si prihlášku na ako manažerský kurz v USA. Ale snažím sa ako keby permanentne, lebo mám zase takú rutínu, že večer medzi 8 a 10 hodinou, tak asi 1/3 večerov venujem práci alebo nejakému takému akože relaxu a potom asi 2/3 venujem nejakú konkrétnemu štúdiu a väčšinou si dám nejakú akoby tému, v ktorej sa akože snažím zlepšovať pár týždňov, mesiacov. Máš nějaký lidi, kteří tě jako inspirujou nebo byli nějakým vzorem v tom podnikání? Tak nemám akože tak jeden vzor, ktorý sa snažím copy-pastovať celý, ale napríklad veľmi rád čítam knihy o podnikateľov zo Silicon Valley. Čiže teraz nedávno som dočítal o Ubri, predtým to je síce Švédska, ale s podobným mindsetom Spotify, firma Daniel Ek. A títo ľudia sú častokrát pre mňa ako keby inšpirácia možno z pohľadu akože managementu alebo inšpirácia. Samozrejme, že nie je to tak, že Dalibor teraz dočítal knihu, ideme všetko meniť vo firme, ale častokrát si z toho vezmem niečo, čo neskôr použijem. A kdybys měl dát nějaký knihy, jako fakt doporučit, který ti fakt dali jako dost? Tak
Ja keď som dočítal jednu knihu, tak som si povedal, že o tejto knihe budem hovoriť, že to je najlepšia kniha, čo som čítal. A to bola od Daniela Kahnemana, Myšlení rýchle a pomalé. Neviem, či to poznáte. Viem, že existuje, nečet som, ale viem, že existuje. Tak, je to taká kniha, že sa dosť ťažko číta, je relatívne hrubá a písal to vedec, ale mne zmenila život v tom, že ako ľudia uvažujú, aké robia niekedy rozhodnutia evolučne, aby ušetrili energiu a podobne. Toto si myslím, že je akože super zaujímavá kniha a pre mňa úplne zásadná. Mě ještě zajímalo, co myslíš, za tebe dělá CEO dobrým CEO? Ja by som ten job CEO možno prirovnal k nejakému manažerovi všeobecne, tak tam je podľa mňa taká akoby zásadná alebo základná vec, že dať svojmu tímu smerovanie a autonómiu. Čiže ako keby nejaké inštrukcie na zladenie celej organizácie, že čo je našim cieľom, čo potrebujeme dosiahnuť, čo to znamená konkrétne v tvojom oddelení, to je nejaké smerovanie a potom autonómia znamená, že viem ti dať mandát, viem ti dať zdroje, ale musíš to ako odmakať ty. No a toto je možno nejaká základná manažerská poučka. A potom si myslím, že ten job CEO, ten akoby úplne vrcholový, je dosť o nejakom akoby dlhodobom smerovaní. Čiže uvedomení si, že čo je dôležité. Že ja si myslím, že som si v minulosti uvedomil dosť veľa vecí, čo sú akože v našej firme dôležité, že napríklad dôraz na zákazníka. V tej dobe 2014 sa ešte o tom tak ako nehovorilo medzi manažérmi, že dôraz zákazníka, client first, že to je proste úplne zásadné. Ale mne sa, čo považujem za napríklad môj veľký úspech, že sa mi to podarilo pretaviť do celej firmy. A my sme si pred pár rokmi definovali bottom-up spôsobom, to znamená, že všetkých sme sa opýtali, že čo nás najviac definuje oproti iným firmám. Chceli sme si zadefinovať našu firemnú kultúru. No a ja som akože veľmi hrdý na to, že druhý najviac bodov získalo, že zákazník na prvom mieste. A to beriem, že to je že ako úplne pecka, že ty akoby prvých rokoch som to dokola opakoval a teraz to akože ide bottom-up spôsobom, že ľudia to vnímajú, že toto je ako keby zásadná vec. A dneska je takový velký boom s AI. Implementujete nějak umělou inteligenci jako do, ať už skladu nebo výroby nebo... Hej. Tak ako to slovo AI je ako keby dosť dlho známy. Pred pár rokmi sa hovorilo o AI, akože to je nejaká univerzálna umelá inteligencia Skynet, ktorý ovládne planetu Zem, ale ľudstvo ešte nemá dostatočnú výpočtovú silu, čiže sa to stane až v roku 2040, čiže môžeme byť safe. No a za mňa taký zásadný prielom posledných rokov bol, keď v novembri 22 vyšiel ChatGPT 3.5, lebo to je ako keby ChatGPT sa vyvíjal, myslím, že od 2014. Ja som si dal ináč tweet v roku 2019, že vyšiel ChatGPT 2, pozrite, aká to je pecka, mám tam 1 like. No ale tá 3.5 už bol fakt, že super praktický a myslím si, že si to ľudia adaptovali vo veľkom rozsahu. No a u nás sa to snažíme podporovať zase skôr bottom-up spôsobom, že my to využívame v naozaj veľkom rozsahu. Napríklad, keď vidíte chatbota na stránke, tak ten je teraz kombinácia Gemini od Google a našich nejakých interných dát a skriptov. Alebo využívame to v naozaj veľkom rozsahu naprieč všetkými oddeleniami spôsobom, že my sme dali radšej ľuďom školenia, ako používať veľké jazykové modely v rôznych oboroch. No a teraz vychádzajú rôzne štúdie, že ktoré obory to najviac automatizovalo, že dajme tomu, že spracovanie rozsiahlých zmluvných dokumentácií, a na to by som napríklad ja z mojej pozície neprišiel, že kde vo firme nám to najviac pomôže, ale keď takto akože to dáme masovo stovkám ľudí know-how, ako s tým robiť, tak niektorí si zvolia veľké projekty, ako napríklad chatbot, kde na to bolo alokovaných veľa zdrojov, veľa ľudí a niektorí si cez to iba vygenerujú nejakých 5 nápadov. Čiže toto je ako náš nejaký prístup, ako sa snažíme adaptovať veľké jazykové modely. Mně přišlo právě super to dát i jako na web třeba
my, když si jdeme něco koupit, tak už víme, co si jdeme koupit, ale někdo je úplný like, že mi třeba do toho chatu na tom webu napíše prostě potřebuju tohle, nemůžu tohle, potřebuji, aby to vešlo do takovýhle ceny. A to ChatGPT mu jako vyhodí třeba 20 produktů, který můžu vlastně koupit. Protože ten jako na Jimbeamu je, nevím, jestli víš přesný číslo, kolik tam je jako produktů jako takových. Vyše 7 000 typov produktů. Právě. 7 000? No. A těžko se v tom asi orientuje jako úplný like, kdo neví, co se vlastně pořídit. Že třeba by se dalo implementovat to AI do tohoto, že tam někdo napíše, má to jako takový filtr v tom. Hej, tak toto by sme chceli robiť, že ten ako keby chatbot, ktorý teraz je na stránke, tak teraz sa snažíme ho šperkovať ďalej kombináciou toho veľkého jazykového modelu, kde nastal ako zásadný progres relatívne nedávno a našich nejakých interných dát. My máme v databáze množstvo atribútov produktov a to keď sa skombinuje, tak vie byť nápomocný nástroj. Jaký je, já jsem fandil hodně, jsem rád, že vůbec můžu mluvit, trošku mi přeskakuje hlas. Jaký je třeba roční 5letý nebo 10letý plán s firmou Jimbeam? Jaký zásadní třeba cíle nebo goals? Hej, tak toto, čo tu máme, toto miesto v Prahe, komunitné, tak toto bol taký párročný test. My sme to otvorili iba v Prahe a v Budapešti a chceli sme vidieť, či to bude fungovať. No a vidíme, že to funguje, že to je akoby skvelé miesto, kde sa môžeme takto stretnúť so zákazníkmi, môžeme vytvoriť nejaký unikátny obsah, zároveň si tu môžu zákazníci pozrieť produkty alebo môžu vôbec veriť, že je miesto, kde sa môžu prísť sťažovať. No a na základe toho sme sa rozhodli, že to ako rozbehneme vo veľkom. Čiže teraz sa pozrieme po nejakých 12 veľkých európskych mestách, kde by sme otvorili podobné fitness huby. Najbližší by mal byť vo Varšave. No a potom, čo sa týka možno ďalších nejakých veľkých projektov, tak ako my, naša firma, čo som spomínal, že sme bottom-up spôsobom definovali, čo nás odlišuje, tak som hovoril, že zákazník na prvom mieste to získal druhé najviac hlasov a najviac hlasov získalo growing and moving fast, že ako strašne rýchly rast a dynamika. No a na základe toho my máme aj workshopy a sa snažíme aplikovať agilný projektový manažment, to znamená, že nerobíme také, že super veľké projekty, ale skôr sa snažíme niečo testnúť v malom rozsahu a pozerať, ako to funguje a podľa toho akoby robiť nejakú ďalšiu iteráciu. Čiže keď by som povedal, že čo ideme robiť najbližšie roky, tak veci, ktoré nám teraz fungujú vo mnoho väčšom rozsahu, čiže nejaké logistické automatizácie, nové sklady, Taliansko, Nemecko a takéto veci, ktoré už teraz robíme. A tie také úplne, že unikátne veci, s ktorými by som teraz tu pofrajeroval, tak tie chceme robiť v nejakom menšom rozsahu, skúsiť, že či to zákazníci ocenia, či to naozaj chcú a keď to bude fungovať, potom to budeme robiť vo veľkom rozsahu. Byly i nějaký zásadnější věci, které vyloženě jako fakt nevyšly? Tento prístup, o ktorom som hovoril, ten agilný projektový manažment, on spôsobuje, že tie ako keby chyby sa dejú v menších rozsahoch. Čiže ja keď si dosť to podporuje vo firme kultúru, že ľudia sa nemusia báť, že majú akoby autonómiu a že sa akceptujú chyby a že chyby sú úplne OK. Čo nie je OK, je sa neponaučiť z chyb. No a ako tým pádom, keď si akože spomeniem na nejaké fuck-upy, čo sa stávali za posledné obdobie, tak neviem čo, 2 dní sme do Maďarska všetky dobierky posielali zadarmo. Nie je to preto, že tak milujeme našich zákazníkov, ale bola to IT chyba. Potom volali náš customer care zákazníkom, že či by nám neposlali peniaze. Oni, že už dali ich kuriérom, tak volali kuriérom, že my sme žiadne nedostali. Čiže celkom triky vec. No a akože vyznie to možno hrozne, ale proste ja si stále spomeniem na náš web pri výpredajoch. Proste mňa už x-krát ubezpečovalo IT, že neexistuje, že spadne web a podobne, čiže toto sa akože deje sa nám, myslím si, že skôr veľké množstvo malých chyb, než také akože úplne. Ja som tu jeden produkt a byla to proteinová voda. Pamatuješ si ji? No ne, no to byl jasně, jako taková limonáda, dejme tomu. Bylo čistě jako voda, ale byla proteinová. Whey. Ne protein, ne voda. Water, Jo, pamatuju, ale to už je dlouho. No, tak to byla třeba věc, která asi úplně nevyšla. Pamatuju. Že byla chvilku a asi pak zmizela. To bola asi podobná vec, že my sme videli trend v zahraničí, že protein water, že to akoby ide. Mimochodom v zahraničí o dosť viac idú také, že vodnáte úplne, že proteíny.
ma dosť prekvapuje, že napríklad v Austrálii sú najpredávanejšie také úplne proteíny s príchuťou pomaranča, ako keby také úplne vodnaté. No a vtedy bol taký trend aj tu v Európe, že protein water, ale skôr v západnej Európe tu skúšali rôzne firmy, my sme chceli byť ako jedni z prvých. Skúsili sme a zákazníci to veľmi neocenili, tak sme v tom nepokračovali. A doteďka vlastně ještě máte ten Clearway, se pořád prodává, ne? Ale toto bolo, myslím, že myslíš ten ready to drink, že taký akoby nápoj, že možno 400 ml priehľadné, ovocná príchuť a mliečný proteín. A tam bolo ináč celkom tak akoby podľa mňa prekvapujúce, že to vyzeralo ako Fanta, ale chutilo to, ako bolo tam cítiť mlieko v tom. Že ešte to bolo aj také trošku prekvapujúce pre veľa zákazníkov. A Jim Beam právě už i vyrábí relativně nově jako sortiment do fitka. Je tam nějaká i vize toho, že by třeba eventuálně mohl být jako Jim Beam Gym? My to akoby prevádzku fitness center vnímame, možno tak prvoplánovo vyznie, že to je veľmi podobný biznis, ale čo sa týka možno nejakých procesov a toho za oponou, tak je to dosť odlišný biznis. Ale to zariadenie gymov, my sme začali primárne so zariadením takých ako skôr vecí na domáci tréning a to primárne súvisí s tým, že my sa snažíme budovať takú mentálnu asociáciu, že fitness, Jim Beam, cvičenie, Jim Beam a proste určité slova a vytvoriť akoby prvú asociáciu Jim Beam. Možno veľa ľudí má asociáciu, že notebook Alza. Tak snažíme sa niečo podobné. No a na základe toho nám akoby veľa zákazníkov potom píše napríklad na webe do hľadáčika, že Jim Beam web a činka. No a vyjadrujú ako keby dopyt po týchto produktoch a nám to akoby celé dáva zmysel takto spolu robiť. No a zároveň vo všetkom, čo robíme, tak sa nesnažíme to robiť identicky, ako to robia firmy, ktoré už sú na trhu, ale snažíme sa akoby prísť s niečím iným, čiže aj v tejto oblasti by sme chceli priniesť nejaké úplne že nové produkty, ktoré v tomto regióne ešte nie sú. Čiže chceli by sme sa ďalej venovať tejto kategórii vybavenia fitness centier a v podstate už teraz sa dá zariadiť celý crossfitový gym. Na Jim Beame predávame power racky a takéto akože že naozaj veľké veci. A tá ako keby logika za tým je, že to tá istá mentálna asociácia. Ještě jak probíhá třeba, kdyby někdo chtěl se stát jako součástí Jim Beamu, být náš kolega, jak probíhá jako vlastně selekce, co musí mít ten člověk, co splňovat, aby vlastně mohl být eventuálně jedna z tváří Jim Beamu? Hej. Super otázka. Tak my sa určite nepozeráme len na čísla, ale častokrát čísla sú tá akoby prvá vec, čo do toho vstupuje. Čiže myslím si, že tá úplne prvá vec na začiatku sú nejaké akoby čísla na sociálnych sieťach, nejaký zásah. No a potom sú tam nejaké ďalšie veci. No a ďalšou vecou je relevancia voči našim produktom. Čiže sú ľudia, ktorí majú čísla, ale nie sú vôbec relevantní pre túto kategóriu. A potom máme takú tretiu zásadnú skupinu metrík, ktoré sú niečo ako hodnovernosť alebo nejaká autenticita. Že napríklad, keď niekto má akoby veľmi veľa tej reklamy, prípadne robí často reklamu na nejaké kryptoskémy a nejaké také veci, ktorým pravdepodobne neverí, tak to sú určite veľké mínusové body. No a potom, keď identifikujeme, že to je, toto samozrejme nerobím ja, že to robia ako keby kolegové v rámci všetkých trhov lokálni ľudia, tak oni následne si vytvoria taký long list ľudí, s ktorými by sme chceli spolupracovať a následne komunikujeme. A veľakrát to je tak, že my keď akoby robíme tú geografickú expanziu a prídeme do nejakej krajiny, tak tí ľudia už majú častokrát dlhodobé dealy s nejakými inými firmami, čiže my sme iba stále v nejakej akoby komunikácii a potom keď príde na to čas, tak sa dohodneme. Jaký formy spolupráce vlastně může mít člověk? Protože je víc druhů, že jo? My už máme taky trošku odlišný tím, jak jsme dlouho. Hej. Tak my máme, nedávno sme to počítali, 780 zmluv s tvorcami obsahu. Pardon, so 780 tvorcami obsahu zmluv. No a oni sú akože strašne na mieru. Že takisto ako som hovoril, že voči nášmu tímu ako zamestnancov na full-time ekvivalent je dobre dať smerovanie, autenticitu a ako keby voľnosť, takto sa snažíme spolupracovať aj s tvorcami obsahu, že
že my častokrát akoby predstavíme, že toto je akoby naše smerovanie, zoznámte sa s našimi produktmi, ale myslím si, že netlačíme nikoho veľmi do toho, že toto potrebujeme takto. Myslím si, že to potom na jednej strane je to neautentické, na druhej strane je to veľmi diskomfortné pre tvorcov obsahu a na základe toho sa snažíme. No, tým pádom sú tie zmluvy veľmi personalizované alebo veľmi na mieru. Čiže máme ako keby na každom trhu lokálnych ľudí, lokálne marketingové týmy. Väčšinou tam je akoby jedna pozícia, ktorá je zodpovedná za komunikáciu s tvorcami obsahu a táto pozícia robí veľmi na mieru zmluvy pre konkrétnu osobu a veľakrát je to tak, že s niekým riešime len nejaký brand awareness a nejakú distribúciu toho, že existujeme. S niekým riešime len spoluprácu na našom obsahu a vôbec ako keby neriešime, či on to ako bude zdieľať v rámci svojich sociálnych sietí, čiže je to fakt veľmi, veľmi na mieru potom tá spolupráca. Ale asi všichni ocení, kdo byl třeba u Jimmy, nebo teď jsme, že právě máme jako volnou ruku v tom, co můžeme postovat, jakou formou to prezentovat, což je lepší, než když vám nějaká firma zadá, musí to vypadat takhle, mít to tolik vteřin. Známe to prostě. To je třeba jeden z důvodů, proč já skoro vůbec neberu žádný spolupráce, protože často ty firmy ti pošlou brief přesně, jak to má vypadat a já říkám, ale to prostě vůbec není to, kdo jsem já. 30stránkový PDF. No a oni jako do detailu to chtějí takhle a já to prostě dělat nebudu. Prostě není to autentický a to je to, co si strašně vážím na této spolupráci, že nás to každýho necháte dělat po svém, ale furt jako je to přirozený, vychází to z nás, není to na sílu, ani my to nemusíme dělat na sílu. A to je za mě jako, na mě křičejí lidi na ulici Fox 5. Jako to je extrém, že to nikdo nebere jako, že to někomu cpu, ale prostě ví, zdraví mě, loučí se, jako Fox 5. Jako to je extrém, já si to nechám vytetovat na 100%. To by se mohli. Viď? To musíme. Až budeme 10 let u Jimmymu. Jo. Jako 5. A ne, je to právě příjemnější a hlavně i asi fanoušci nebo diváci to cítí, když to není autentický od toho jako tvůrce. Že je to jako strojený. Si myslím, že tá autonomia aj pre vás akoby spôsobuje nejaký možno inú úroveň motivácie a zápalu to robiť. Čiže toto si myslím, že možno funguje aj v nejakej manažerskej praxi, že keď niekto ako keby mikromanažuje alebo dáva úplne detailné zadania, tak tých ľudí to častokrát demotivuje vôbec to robiť, alebo ich to neteší tá práca, nemajú potom z toho dobrý pocit, keď to zrealizujú. To je pravda, no. Je něco, co můžeš eventuálně prozradit z toho, co Jimmy chystá? Na co třeba jako někdo může těšit? Ať už jde o produkt, nebo... Tak to sme sa mohli pripraviť na túto otázku. Je to improvizace. Tak ako my permanentne robíme množstvo nových produktov. Teraz viem, že ideme dosť o longevity a nootropické produkty. A my sa teraz tak akoby vnímame tým, že sme akoby jedna z najväčších európskych firiem, že tu budeme posúvať tú kategóriu na nejaké nové levely. No a tým pádom chceme začať teraz, alebo začali sme nejakú komunikáciu s univerzitami. Chceli by sme participovať na registrácii produktov a štúdiách o tom, že sú zdraviu prospešné určité látky a tým pádom na registrácii, aby boli tie látky povolené v celej Európskej únii. No a táto činnosť spôsobí, že nielen ako my, ale celý trh bude mať podľa mňa množstvo produktov, ktoré dnes frčia medzi rôznymi biohackermi na optimalizáciu spánku alebo hociakého zdravia. Tak toto si myslím, že alebo toto je projekt, z ktorého ja osobne mám akoby veľkú radosť, že akoby napríklad aj z tejto predajne mám veľkú radosť, lebo je to niečo unikátne, niečo inovatívne a posúva to z môjho pohľadu retail na nejaké nové levely. A toto je zase projekt, pri ktorom mám ako veľkú radosť, že môže to mať akože fakt veľký impact na 450 miliónov obyvateľov Európskej únie aj v krajinách, kde my napríklad nie sme. Ještě k tomu počátku Jimbymu, po jaký době to bylo vyloženě fakt profitabilní? Protože asi každý podnikání je takový, že většinou to je jako, se to vynuluje tak nějak a pak to jako graduje. Po kolika letech nebo měsících to bylo jako už zlomový? Ako som spomínal, že ten prvý deň ja som do toho dal pár tisíc eur,
No a postupne som do toho takto prikladal asi rok a pol svoje akoby zdroje, čo som mal z iného podnikania. No a odvtedy sme to už ako bootstrapovali, že akože budovali z tej profitability, čiže tá firma ako keby je podľa mňa postavená na zdravých základoch, že generuje tú profitabilitu, ktorú následne relokujeme do toho rastu, že my si ten rast ako keby nastavujeme len podľa toho, koľko môžeme do toho alokovať. Takže pôvodní kapitál byl? Pôvodný kapitál v prvých mesiacoch som do toho dal niečo na úrovni asi 150 000 eur. A dneska tá hodnota firmy je? Tak ešte potom medzi tým do toho vstúpili investori zo 6 miliónmi eur. A dnes tá valuácia sa odhaduje niekde na úroveň nejakých 400 miliónov eur, alebo proste na nejaké takéto... To jde. To je fajn. Jestli se nepletu, vy letos cílíte, to není tajná informace, ne? Jestli si správně pamatuju, na nějakých 250 milionů euro v obratu? Áno, 240 miliónov eur tržby. Takže to bude v korunách, tak to byl nějaký vstupní 3 miliony a teď je to miliardový. Tak vy už jste pokořilo vlastně 1 miliardu korun předloni, ne? Nebo... No, už myslím, že 1 miliardu korun dávnejšie. Ty jsi vlastně zároveň vyhrál podnikatel roku, říkám to správně, za minulý rok. To bylo vlastně. Áno, to je taká akoby relatívne prestížna cena EY, podnikateľ roka, čo udeľuje taká medzinárodná auditorská firma. No a o pár dní idem do Monaka na celosvetové finále, tak to sa teší dosť. U tebe je hlavně výjimečný, že jsi jako mladý vlastně na to, jak vysoko jsi postavený. Teď jak je velká to jsme ta vlastně firma. neřekli. Kolik je Daliborovi let, že jo? 36? 36? 37? 37. To je neskutečné. No právě, jakože jak očekává takhle CEO a tak jakože 40 plus většinou. Tak napríklad v tom EY podnikateľ roka je tam jeden mladší odo mňa, čo to vyhral. Tak to musíš porazit. A ty jsi vlastně byl i v 30 po 30, nebo? Hej, to som Že jo? Ale dávno. Ale teď jsi byl taky na obálce Forbesu nedávno. No teraz som mal také, že ma dali dvakrát v priebehu 5 mesiacov. Ma dali na obálku Forbesu a potom pár mesiacov na to som vyhral podnikateľ roka. Oni dávajú stále toho na obálku Forbesu, čiže v priebehu 5 mesiacov som bol dvakrát. A tak to potěší, to prostě potěší. Jasné. Co vnímáš jako ten největší úspěch? Jako životní, bych řekl. Tak napríklad toto, ja osobne, až ako je to veľmi milé, ale určite to nie je akože hlavná motivácia. Tak ako, ja mám akoby, ináč som dneska do obedu som bol na IQ testoch a pred pár dňami som bol na osobnostných testoch a dneska som mal ako na tých IQ testoch interpretáciu tých osobnostných testov, no a tam mi akoby interpretovali, že mám akože strašne vyhrotené všetky motivácie, že mám strašne veľa typov motivácie a rôzne veci, čo ma ženú dopredu, ale mňa strašne motivuje napríklad v tom podnikaní poznanie a stále tie nové veci testovať, ako napríklad tieto, zase sa vrátim do tejto predajne, že skúšať takéto koncepty, či to bude fungovať. Čiže mňa osobne veľmi bavia inovácia a také testovanie nových vecí. No a určite som akože hrdý na to, čo sa nám všetkým spolu podarilo za tie roky vybudovať, čiže toto tiež ma akoby veľmi teší a ako celé je to akože súbor nejakej podľa mňa skladačky, že ako mať radosť zo života, čiže ďalšia vec, na čo som určite veľmi hrdý, je moja rodina, s ktorou tiež sa snažím tráviť čas. Mě zajímá odlehčenější téma, co vůbec hudba a filmy. Tak to je super otázka, lebo som si minule uvedomil, že proste tým, že dávam napríklad dosť veľa energie do práce, tak proste strašne, alebo keď sa možno bavím s niekým o nejakých akoby biznisových nuancách, tak vyzerám ako genius. A potom, keď sa s niekým bavím o obrazoch a maľbách, tak vyzerám ako hlboko podpriemerný jedinec. A to súvisí s tým, že proste tiež mám iba 24 hodín, čiže keď akože niekto dá veľa času do biznisu, tak potom je slabo zorientovaný v týchto veciach, čiže napríklad na umenie mám relatívne že o mnoho menej času, než by som chcel. A tak filmy, musíš mít nějaký oblíbený film, nebo koukáš se občas na filmy? Občas áno.
Ale nemáš to na pravidelný bázi, že by si... Sleduješ třeba zprávy? Vôbec. Taky ne. Alebo sledujem, odoberám, alebo platím si Harvard Business Review a tam sledujem akože globálne novinky, ale skôr takého ekonomického charakteru. A nějaký tvůrce na sítích sleduješ? No vás. To je furt práce, ale... Sledujem toho veľa. Ja ako odoberám množstvo YouTube kanálov, sledujem asi všetkých takých veľkých československých tvorcov. A ty vlastně, když už jsme u toho YouTube, ty jsi poměrně nový tvůrce právě i na YouTube, TikToku, i na Instagramu jsi velmi aktivní, tam jsi třeba mnohem aktivnější než my s Kubou. Na TikToku? Ne, no to taky, a i na Instagramu. To jo. My jsme byli vlastně v té Neapoli, skončila akce a video bylo hotový. To je neskutečné, už jsem viděl, už to bylo napoustovaný. Ale co tě vedlo k tomu začít natáčet na YouTube? Aha. Tak celkovo ja som minulý rok v lete mal ako keby poradu u nás vo firme, že čo budeme ako robiť. My sme najali, naše marketingové oddelenie má teraz nejakých 110 ľudí a boli najatí prví ľudia na Empower Branding, to je akože značku zamestnávateľa. No a tam bola ako keby taká prezentácia v tom zmysle, že ako zamestnávateľ nie je vhodné komunikovať ako firma, že my Jim Beam SRO máme takéto kancelárie, poďte sa pozrieť, ale že je vhodné nechať komunikovať zamestnancov a špeciálne CEO firmy. Čiže my sme v lete minulého roku k tomu normálne štrukturovane pristúpili, že spolu so pár kolegami systematicky pracujeme na mojom osobnom brande. No a tá platforma, napríklad TikTok, si myslím, že nie je úplne najideálnejšia pre manažera sa akože tamto profilovať. Radí ti tam lidi rádi, veď? Mám tam množstvo dosť negatívnych komentárov, čo ma ako dosť prekvapilo v prvých dňoch. Ale musím sa priznať, že ten TikTok si že vôbec nespravujem, že tam chodím si iba čítať negatívne komentáře. Dokáže to i člověka v tvojí pozici nějakým způsobem ovlivnit takovýhle negativní komentář, nebo ne už? Ne, tak ako ja mám ako dostatočne nejaký vysokú úroveň sebavedomia, aby ma to nerozhodilo a trošku ma to tak mrzí, že mal by som aj tendenciu to tam akože ľuďom vysvetľovať, že nie je to tak, ale proste tá platforma nedáva priestor na 3- a 4-kové odpovede na komentáre. Čiže to úplne, že veľa z tých vecí ignorujem. A dosť mi so sociálnymi sieťami pomáhajú kolegovia, čiže napríklad hlavne s tým TikTokom. A to se mi právě strašně líbí a to je podle mě jeden z důvodů, proč se ti tak daří a celkově firmě, že ty jsi v Itálii přišel za mnou a za Kubou pro radu vlastně jak na YouTube, že člověk v tvojí pozici by mohl si běžný pozorovatel myslet, že budeš mít vysoký ego a tak, ale ty přijdeš a zeptáš se pro radu, my jsme ti tam 20 minut vyprávili a ty fakt posloucháš a nasáváš ty informace a to je podle mě nějaký jeden z důvodů, proč ta firma je tam, kde je. Že, což jako, jak se cítíš třeba před tou kamerou? Je to pro tebe poměrně nová věc? Byl to pro tebe třeba velký stresor? Asi se pořád tak trošku hledáš? Bol to veľký stresor. Ja už keď som si robil PhD, ja som mal obrovský stres vystupovať pred študentmi, prezentovať a proste robiť nejaké cvičenia a podobne. Ale za tie roky ja som bol aj na nejakých rétorických školeniach, pýtam si často feedback a toto je napríklad vec, čo veľa ľudí som aj nevedel, že to má tiež tak, že keď počuje sám so sebou podcast alebo pozerá sám na seba vo videu, má z toho, že extrémny diskomfort, ale nejakých pár desiatok alebo stovák možno hodín, maximálne asi desiatok a potom sa už nejak zlomí tá hranica, že už sa ako na seba človek zvykne a mne to akoby dosť dáva sa na seba pozerať v zmysle, že si rovno akože viem alebo pýtať si feedback samozrejme, to je určite feedback je úžasná vec, čo odporúčam každému si pýtať feedback, kto tvorí na siete, ale myslím si, že to je akože spolu to hraje, že to je akoby zlepšovanie nejakých rétorických zručností. A na feedback se ptáš koho? Na feedback? Tak veľa ľudí. Ako,
úplne aj random, niekoho sa stretnem s ním na ulici, neznámy človek a povie, že ma pozná a že čo nám to hovorí a čo by som mal inak robiť. Na TikToku som sa nepýtal na feedback, ale to radši nedělej. Dostávam, ale mimo toho sa pýtam asi všade. Ale kdyby si třeba měl dát začínajícím podnikatelům, že určitě na to koukají kluci, kteří jsou právě třeba na střední škole. A nebo holky. Nebo holky, co jsem řekl? Kluci. Aha, dobře. Třeba 3 až 5 nějakých, že to je těžký, ale zkus si vybrat třeba 3 až 5 nějakých rad, jak začít. Co bys jim poradil? Tak to prvú by som dal určite, že začít as soon as possible ešte dnes, že proste v dnešnej dobe sa to dá proste, že strašne ľahko, že nie je nutné kumulovať nejaký kapitál a zainvestovať, ale už dnes sa dá začať niečo ako keby robiť. Asi možno druhú by som dal, že vybudovať si nejakú schopnosť, nejaký skill, ktorý je dobre platený v dnešnej ekonomike. Zase si myslím, že do toho tá dynamika dosť hraje, že dnes vzniká množstvo nových odborov, kde neexistujú seniory, čo to robia 20 rokov. Čiže asi by som nadobudol nejakú expertízu, ktorú potom viem predávať, alebo keď nie predávať, tak na nej budovať svoju firmu, že z nej dlhodobo ťažiť. No a asi tretiu by som dal, dosť to súvisí s tou prvou, že čím skôr začať, tak tretiu by som povedal niečo v zmysle, že robiť to akože v malých iteráciách, že skúsiť akože v nejakom menšom rozsahu ešte dnes, keď to akože vyjde, tak potom do toho akože dať viac energie, viac komitmentu, viac časového fondu, zdrojov a takto akože postupne to zväčšovať. A možno posledná, že nestratiť motiváciu alebo uvedomiť si, že čo človeka na tom baví, alebo myslím si, že bez toho driveu je to že super ťažké. Mně přijde, že teď je to snaží skrz sociální sítě, že je víc možností. Jako a obecně podnikat. Informace jsou dostupné všude. Jako se líbí, jak lidi často si stěžují, že v 90kách to bylo jednoduchý, že mohl začít podnikat každej. Přitom dneska veškeré informace najdete prostě na internetu, když víte, jak hledat. A podle mě ta zásadní chyba, co lidi dělají, je, že prostě spekulují a nikdy nezačnou. Protože i třeba já jsem se nejvíc naučil tím, že jsem zkoušel a failoval a tam se pak nějak se mi profilovala ta cesta, že člověk se poučuje z chyb, ale většina lidí prostě nikdy nezačne. No. S tým plne súhlasím, že objektívne sa to absolútne nedá porovnať, že či v 92. teraz, alebo aj neviem, čo v roku 1925 sa dalo najlepšie podnikať, ale aj keby sa to dalo objektívne zistiť, tak je to úplne zbytočná informácia. Jasne. Ale je to prostě o tom úhlu pohledu, prostě můžeš se na to dívat jako tak, že na tom hledáš to špatný a ty výmluvy, proč nezačít, anebo právě naopak se díváš na to pozitivní, jakože třeba marketing nikdy nebyl levnější, že jo, dřív prostě byla televize, noviny, teďka sociální sítě může člověk dělat víceméně zadarmo. A když jsme u té televize, vy vlastně jste měli, já nevím, jestli stále běží, ale bylo to minulý rok, jestli se nepletu, možná 2 roky zpátky už, tak jste dokonce měli i reklamu v televizi. No, my máme stále reklamu v televízii, ale nie vo všetkých krajinách. Čiže napríklad v rámci Česka a Slovenska sme už dosť dlho nemali. Myslím, že tu sme možno 3 roky nemali, ale každý rok ideme niektoré krajiny. Teraz určite išlo Poľsko, Rumunsko. A když se podíváš třeba na vstupní náklady a právě marketing v těchto klasických starších médiích, jako je televize a naopak internet, ať už skrz tvůrce nebo placený reklamy a vlastně to, co to přinese, dokážeš vyhodnotit, co je efektivnější v dnešní době? Ja na to pozerám trochu inak. Ja na to pozerám cez nejaký dlhodobý dopad. Že sú aktivity, ktoré ti okamžite prinesú tržby. To je, keď dáš, že teraz vypredaj polovičné ceny a promo za neviem koľko euro, alebo prípadne Google Search, že napíšeš nejaké slovo a tam výsledok je tvoj produkt, tak to je vec, ktorá ti okamžite prinesie nejaký akoby výsledok, ale ten výsledok sa že hneď zabudne. No a potom sú formáty, ktoré majú dlhodobý dopad. Ak sú k tomu aj štúdie, že online video
ktoré teraz robíme, tak to častokrát vytvára vzťah s človekom na nejakej dlhšej úrovni a nezabudne sa to až tak rýchlo. A podobným formátom je aj televízna reklama, že ona má častokrát taký dlhodobý dopad, že nefunguje to spôsobom, že dneska uvidím v televízii nejakú reklamu a hneď na to si kúpim, ale ovplyvňuje to vnímanie veľkého množstva ľudí v nejakom dlhodobom rozsahu a v dlhodobom horizonte. Oni majú potom väčšiu tendenciu zvážiť to, ako kúpu, lebo často to ľudia berú ako taký hodnoverný formát, že reklamu v nejakom prime time si môže dovoliť len relatívne menší počet firiem. No a ja sa na to primárne pozerám cez to, že za nás je ako keby niektorá reklama, že náklad a niektorá investícia do značky. Čiže každý rok, keď si robíme nejaký rozpočet na následujúci rok, tak tam vyčleníme sumy, ktoré idú, že ideme investovať. TV reklamu máme presne v tomto nejakom riadku rozpočtu, že to je investícia do známosti značky a takto máme množstvo ďalších formátov. Jestli se nepletu, tak je to poměrně nová zpráva, možná měsíc, že vy jste se stali partnerem i polský fighterský organizace KSV. Plánujete třeba expandovat i v tomhletom odvětví, že třeba se můžeme těšit na reklamu na Super Bowl nebo něco takového? My to robíme, my napríklad sme sponzorom aj ďalších nejakých iných asociácií MMA, myslím, že niekde v Slovinsku a kde všade. Spolupracujeme ako som spomínal, že máme množstvo tvorcov obsahu, tak veľakrát sú to aj profesionálni atleti, prípadne kluby, čiže podporujeme množstvo akoby športovcov, ktorí nemajú až taký výtlak na sociálnych sieťach, ale zase majú možno nejakú autoritu a to KSV si myslím, že v Poľsku je také, že to má aj autoritu a veľké čísla, čiže áno. Tak jo, Dalibore, úplně poslední otázka. Kdybys měl vybrat 3 slova, které podle tebe definují Jim Beam, jaký slova by to byly? Tak napadá ma prvé, že slova musia byť neslovné spojenie. Může být i slovní spojení. Tak my jsme tady benevolentní dneska. Povolíme, že je to zrovna dneska. Že seš to ty. Tak prvé ma napadá hneď, že skvelá parta ľudí, alebo že dobrá parta. Potom asi by som dal to druhé, ako sme sa že sami definovali, že nejaká dynamika, rýchly rast, novinky, inovácie, už som na 7. A tretie. Tak tretie by som dal asi, že inovácie, že čo robíme, tak sa snažíme robiť nejakým novým spôsobom a niečo nové priniesť ľuďom. To je super. Přesně tohleto slovo inovace jsem měla já. Já jsem měla komunitu a inovaci v hlavě a říkala jsem si, jestli něco takového řekneš. Takže to mečuje, vidíš? Super. Mně se právě líbí jako z hlediska těch tvůrců, co jsme my, že to je jako kolektiv. Že u většiny firm to tak nebejvá, že jako někdo je u nějaký firmy, má jako spolupráci jako my, ale nemají ten kolektiv, že se jako nevidí se s těmi lidma, nesetkají se takhle, tady netočí spolu a Jim Beam je v tomhle jako jiný. A to není jenom, že to je kolektiv, ale já myslím, že to je fakt jako skvělej kolektiv. Jo, jako, že my se spolu vídáme i prostě mimo kamery, natáčíme spolu a jako tu komunitu, kterou jsme tady vybudovali, to je za mě něco jako bezkonkurenčního, co tady na trhu prostě není. To tady nikdo nemá takhle silnou pozici. Jako. Je to tak. Čiže ten člověk se jako cítí dobře, že je součástí jako něčeho a není jenom jako nějaký produkt, který tady ti vygeneruje. A on i pro nás, nebo já to tak vnímám, že já jako tvůrce se cítím jako součástí, což jako těm tvůrcům podle mě dost chybí, protože je to hodně jako solová dráha a že se zároveň cítím jako součástí nějaký komunity a to mě hrozně jako žene taky a dává mi to takový klid na duši a je to super. Rodina. Takže jsem rád, myslím, že všichni, co tady jsme, že 10 let zpátky se rozhodl jít touhletou cestou. Co byste teď vzkázal svému mladšímu já, které stálo na začátku založení Jim Beamu? Ja som na tým minule uvažoval a napadlo ma niečo také, že sa nebáť, že proste robiť ako dám tu odkaz na tú knihu 4000 týždňov, že proste žijeme len raz a proste oddiaľovať nejaké veci, že proste ako som možno dal tú
prvú radu s tým podnikaním, že ešte dneska to spravte, ešte dneska naklikajte ten e-shop, tak niečo v tomto zmysle aj mimo podnikania. Že proste keď chcete niečo spraviť, tak to neoddiaľujte. Že proste ten čas je najcennejšia komodita, ktorú máme a bolo by skvelé, keby sme využili maximálne svoj potenciál. Dostal ste niekdy nabídku na prodej firmy? Áno, dostali sme pár nabídek za tých pár rôčkov. A uvažoval si niekde nad tím? Tak samozrejme, ako bolo by to fajn zinkasovať za pár miliónov a oddychnúť si. Ale čo by som robil potom? No. To je ono. To je ono. Čiže ako reálne som to nezvažoval. Na team buildingu do Neapole jeli všichni zaměstnanci nebo jen vybraní? Neboli všetci. Prvý taký ako keby filter bol, že my sme potrebovali zabezpečiť prevádzku firmy. Že nemohli sme, že na stránke bude, že máme teraz team building. Čiže potrebovali sme skolektovať peniaze od tisícov ľudí, poparovať to s objednávkami, zaplatiť dodávateľom, pobaliť balíčky a všetky také transakčné úkony. Čiže na základe toho sme museli vybrať manažéri identifikovali percenta oddelení, ktoré musia ostať, aby bola akože hladká prevádzka. A potom sme mali k tomu nejaké ďalšie pravidlá typu, že sme nebrali ľudí, ktorí sú v skúšobných dobách a tu súviselo primárne s tým, že my sme to začali organizovať niekedy v januári, februári a tiež ako keby, keď niekto nastúpi 5 dní pred team buildingom, tak mu nestíhame všetko sprocesovať typu letenka, ubytko a podobne. No a nejakým takým akože patternom sme identifikovali z našich 600 kolegov necelých 400. Tady je takový ještě jeden fun fact, že Dalibor je velmi skromný člověk, ale tady je jedna informace, který jsem se posadil na zadek. Já doufám, že budeš naštvat, ale já myslím, že ty jsi to i zveřejnil jako oficiálně. Dalibor pronajmul Boeing 737 celý, naskládal do toho lidi z Jim Beamu a odletěl do Neapole. To je flex, podle mě. Jakože pronajmout si private jet malej, to už je super za mě, jako to je wow. Ale pronajmout si 737, to jsem čuměl, no. Měli jste to i s letuškama? No ty si pilotoval, ne? Bol som sa tam pozrieť, keď už sme toľko zaplatili za to. My moc děkujeme, že jsi na nás dneska udělal čas a doufám, že vám se to líbilo. Nezapomeňte určitě lajkovat. My hodíme Daliborův YouTube dolů do popisku, takže mu utíkejte dát follow, napište mu tam nějakou radu, každopádně. A to je teda od nás asi dneska všechno. Díky, že jste koukali. Nezapomeňte, epizody vychází každý měsíc, takže mějte se fajn. Tohle byl Kuba Angel, Honza Liška, Lucka Minářová a sám Dalibor Cicman. Díky moc, mějte se.